Je zelená. Pokojne mohla prejsť. Hej! Hýb sa! Do pekla, to by stihla. No tak, ty špina! Do psej matere, ešte by to stihla. Možno nemá okuliár. Pravíš okuliár? Áno. Hovoríš okuliár, ty frankfurtský kazimrt. Na čo som ti kupoval CDčka s angličtinou, keď povieš zasraný okuliár namiesto okuliare? Vy cudzinci sem prídete kurviť našu reč a táto krava nám kurví dopravu! Upokoj sa, Greg. Ty sa upokoj, kurva! Títo šikmóky si sem prídu, obsadia naše obchody a navyše nám zožerú aj posrané psi! Chod jej pomôcť, no tak. Dobre. Idem tam. Vystúpim a zistím, či je v poriadku. Je to stará pani. Teraz sa hanbím. Dokedy budeme čakať? Dobrý, máte zelenú. Máte zelenú. Mohli ste to prejsť. Už ste mali zelenú. Čo vravíte? Čo vravíš, ty suka? Čo povieš na to, čo povede? On ju rozstrieľal na pašírku. Konečne sa to pohne. To je ono. Čo sa tam stalo? Dobre, mladí. Povedala mi neger.